Cieľom spásy od Boha je zachovať celé naše bytie, teda ducha, dušu a telo v plnej svetosti. Náš duch bol znovu zrodený, ale je neustále vystavený riziku otupenia alebo smrti kvôli padlej duši a smrti a znečisteniu sveta. 3 aspekty ducha sú svedomie, spoločenstvo a intuícia, pričom to je jediná cesta, ako komunikovať s Bohom. Aktívny tréning na zachovanie ducha spočíva v neustálom radovaní sa, modlení sa bez prestania a vďačnosti vo všetkom. Pasívny tréning na zachovanie ducha je vedomé vyhýbanie sa všetkému prostrediu a prvkom, ktoré zabíjajú ducha, napríklad špinavé obrázky a chránenie seba. Keď spolupracujeme s Bohom, on udržiava náš duch v živom a dokonalom stave. V modlitbe a vďačnosti nachádzame silu na ochranu nášho ducha. V prostredí plnom pokušení je dôležité mať na pamäti, že naše duševné a fyzické zdravie závisí od našich duchovných rozhodnutí. Udržovanie pozitívnych myšlienok a vyhýbanie sa negatívnemu vplyvu je kľúčové pre náš rast vo viere. Božia moc nás ochraňuje pred vonkajšími hrozbami, ak sa snažíme žiť v súlade s Jeho slovom a princípmi. Naša spolupráca s Bohom umožňuje obnovovať a posilňovať náš duch, aby sme mohli žiť plnohodnotný život v Jeho prítomnosti.